tomto videu si ukážeme, ako pridať schránku na migráciu. V administračnom rozhraní po prihlásení klikneme na služby a následne na doménu, do ktorej budeme schránku migrovať. V ľavom menu otvoríme sekciu e-mail a následne zvolíme Migrácia e-mailov. Vyberieme možnosť pridať schránku na migráciu. Na ľavej strane vyplníme údaje od zdrojovej schránky, odkiaľ sa majú dáta migrovať. Vyplníme e-mailovú adresu, heslo a IMAP server. Pokiaľ si prajeme dostať výstup z migrácie z logu, môžeme vyplniť aj pole Poslať výstup na. Po vyplnení už len zostáva vybrať cieľovú schránku, do ktorej sa budú dáta migrovať. Upozorňujeme, že schránka musí byť vytvorená a v tomto kroku nie je možné vytvárať nové schránky. Po dokončení klikneme na tlačidlo Pridať schránku. Schránka bola úspešne pridaná na migráciu.